decembri sa skončilo funkčné obdobie komisárky pre deti Viery Tomanovej napriek tomu stále sedí v úrade. Dôvodom je neschopnosť koalície nájsť kandidáta, ktorý by získal podporu v parlamente, dostatočnú na to, aby túto funkciu získal. Aktuálne nás čaká štvrtá voľba v parlamente. Uchádzajú sa o post komisárky pre deti štyria kandidáti. Počúvate 24 podcast a mojim hostom dnes bude Natália Blahová, jedna z kandidátok, ktorú navrhla poslankyňa Monika Kozolová. Pani Blahová, vitam na štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, želám pekný deň. Rozprávať sa budem ja, Lucia Stráňavová, pre tých, ktorí počúvate a nevidíte nás. Hneď na úvod, vy ste sa stiahli pred rokmi z politiky. Čo aktuálne robíte? Teda. Som sociálna poradkyňa, ako som aj ostatné roky predtým e, pracovala, venujem sa náhradným rodinám, rodinám v krízových životných situáciách, čiže robím prácu, ktorá ma baví a naplňa, som takto spokojná. Ako to prišlo? Vy ste, ak sa nemýlim, ešte pri tej úplne prvej voľbe, keď vlastne SMER zriadoval túto funkciu a všetci hovorili, že je to trafika pre pani Tomanovu, vtedy vy ste boli proti kandidátkov, ak si dobre pamätám dokonca. Hno. Potom to bolo také turbulentné obdobie aj pre vás. Z politiky ste nakoniec odišli aj zo strany SAS. Keď vás oslovili alebo prišla táto ponuka, teda dlho ste rozmýšľali alebo zvažovali? Nie. Musím veľmi úprimne povedať, že nie, pretože mám pocit, že veľmi podobnú prácu robím aj teraz. Nakolko sa na mňa obrácajú väčšinou rodičia alebo priamo deti, ktorí sú vo veľmi komplikovaných životných situáciách a naozaj treba urobiť ohľadom sanovania tej ich situácie množstvo úkonov, ktoré sú veľmi podobné tým, ktoré by mala robiť komisárka pre deti. Čiže buď to kontaktujete úrady, sociálne úrady, kontaktujete v prípade podozrenia na trestný čin, orgány čine v trestnom konaní, prokuratúru, píšete, pomáhate ľuďom písať návrhy na súd a všetky tieto veci, ktoré pomáhajú ľuďom prežiť komplikovanú životnú situáciu. Dá sa povedať, tak z vašej praxe a z terénu, čo sú také tie najčastejšie prípady, ktoré vlastne v súvislosti s tými deťmi a ochranou tých detí musíte riešiť? No, e, najčastejšie sú väčšinou tie, keď sa na vás obracajú rodičia v súvislosti s porozvodovou starostlivosťou, to musím uvieť ako najčastejšie, ale najťažšie sú tie, ktoré sa týkajú detí, ktoré sú v ústavnej starostlivosti, pretože tie deti nemajú zákonného zástupcu, ktorý by za, neho, e, za to dieťa vybavoval, ktorý by za ňo kričal, ktorý by za ňo zdvihol tú zástavu jeho práv a išiel vybavovať. E, sú to deti, ktoré sú naozaj v systéme e, ponechané viac menej samé na sebe a niekedy uh, ten systém nerešpektuje tie práva dieťaťa a vtedy je to veľmi ťažké. Pretože jednak um, uh, tu na, máme um, tak takú zvyklosť a obyčaj lokálnu, že tieto štátne orgány kontrolujú samé seba, čiže oni väčšinou tú svoju chybu nepriznajú alebo ju snažia nejakým spôsobom kamuflovať a nie sú súčinné v náprave toho, čo sa na tých právach dieťaťa popáchalo. Takže v tomto zmysle sú tieto ťažšie a možno viacej času záberu. Čo sa týka výkonu tej funkcie ako takej, vždy to bola taká kontroverzná diskusia, aj keď pani komisárka v parlamente predkladala tú výročnú správu, tak zo strany opozície, terajšej koalície bola veľká kritika k tomu, akým spôsobom vykonáva funkciu. Dokonca tam boli rôzne podozrenia na spolupráce s niektorými advokátmi a podobné veci. Z vášho pohľadu teda, ten post naplnil tie očakávania, za kým sa zriadoval a plnil tú funkciu, alebo treba zásadne prekopať aj ten samotný štatút, ktorý naozaj v podstate má 2, 4, 6 strán. Hej. No, myslím si, že pani Tomanová sa podľa očakávania tohoto postu zhostila spôsobom sebe vlastným. A a, a, viac menej naplnila očakávania. Ale naplnila v očakávania v tom najhoršom slova zmysle, pretože... Uh, bolo ako keby už vtedy neadekvátne, že ona sa stala komisárkou pre deti. Vytýkalo nám to priamo OSN, ktoré vlastne ako keby je strážcom tohto úradu. Ono na nás naliehalo už 14 rokov predtým, než komisár pre deti vznikol, aby sme tento úrad zriadili. Lebo potrebujeme nezávislú monitorovaciu a kontrolnú organizáciu ľudskoprávnu, ktorá sa bude zaoberať vyslovene právami detí, tak ako vyplývajú z dohovoru o právach detí. No a keď sa toto OSN konečne podarilo dokopať Slovensko k tomu, aby zriadilo tento úrad, tak ho zriadilo vlastne ako naozaj miesto pre pani Tomanovú, ktorá už bola vtedy dôchodkyňou a myslím si, že to nie je problém. Ale problém je to, že ona toto ľudskoprávne nastavenie v sebe nikdy nemala a problém je aj to, že bola priamo že nebola nezávislá. Podľa tých parížských princípov, podľa ktorých majú byť tieto orgány ľudskoprávne zriadené, ona nemohla byť nezávislá. Jednak bola dlhoročnou ministerkou práce sociálnych vecí a rodiny, takže všetky orgány štátne, s ktorými ona neskôr komunikovala, ktoré neskôr mala kontrolovať, boli jej podriadení, alebo jej nominanti, alebo s ňou nejako spriaznení, že tam sa priamo akoby vylúčuje akákoľvek nezávislá kontrola, pretože ak tam máte s tým človekom takýto priamy vzťah súvisiaci s minulosťou, tak jednoducho neviete byť nezávislá, neviete, by, neviete sa na to pozerať z, z, z výšky, hej, na ten problém. Mm -hmm. No a toto si všimlo aj OSN a ono nás veľmi dôrazne upozorňovalo hneď rok neskôr, roku 2016, že máme okamžite urobiť niečo s tým, aby voľba prebiehala nezávisle, aby úrad bol vykonávaný nezávisle, aby bol priamo monitorovaný, aby bol ten úrad kontrolovaný. Čiže až takúto vlnu nedôvery zdvihlo pôsobenie pani Tomanovej v tomto úrade. Čiže je to smutné, ale tento úrad 6 rokov a teraz už 7 nekoná tak, ako by sme očakávali od ľudskoprávnej organizácie, ktorá má chrániť práva detí. Úrad komisára by s týmto určite nesúhlasil. V čom vidíte vy tie zlyhania? na druhej strane boli tu veci a prípady, kde teda sa zasadzovala pani komisárka a kde teda nejaké tie výsledky boli prezentované a boli dosiahnuté. Čiže kde vidíte možno vy tie najväčšie diery alebo boliestky úradu, ktoré možno bude potrebné zmeniť a vlastne by to mala byť aj vízia kandidáta na tento post. Takže čo to je? No, v prvom rade mne prekážala odbornosť, respektíve neodbornosť tohoto úradu. Tento úrad bol, ako aj rôzne organizácie, poukazovali na to, že nebol dostatočne odborne saturovaný, že v úrade pracovali známi a rodiny príslušníci pani Tomanovej z nie takou kvalifikáciou, akú by si zasluhovalo tento úrad a samozrejme ja predpokladám, že každý Nástupca pani Tomanovej bude chcieť urobiť z tohoto úradu jeden veľmi kvalitný, odborne fundovaný ľudskoprávny orgán, ktorý bude zastrešovať tých najlepších z najlepších. Pretože tu nehovoríme o mieste pre absolventa alebo pre colníka alebo pre nejakého príbuzného synovca. Tuto naozaj sú veľmi vážne prípady, veľmi vážne podnety. Tu je, pre, má prebiehať komunikácia na vysokej úrovni či už s orgánmi štátu alebo s fyzickými právnickými osobami na veľmi kvalitatívne odbornej úrovni. Takže toto je prvý a zásadný problém, z ktorého vlastne vychádzali všetky ostatné. Pretože keď nemáte dostatočne odborne saturovanú organizáciu, neviete podávať taký výkon, aký by si každé to jedno dieťa, každý to jeden podnec zaslúžil. Pomôže úradu ten stav? do ktorého sme sa dostali v podstate len vďaka tomu, že koalícia nebola schopná nájsť kandidátku alebo kandidáta, ktorý by získal tú väčšinovú podporu. Čiže bude plusom, ak naozaj sa dostaneme do štádia, že síce navrhujú kandidátov a aj vás poslanci Národnej rady. Dá sa ale povedať, že tie návrhy vzýšli z návrhov aj mimovládnych organizácií a ľudí z praxe. Čiže toto by mohol byť ten moment, kde je šanca, že sa zmení nastavenie toho úradu do budúcna? No je to možné, je to pravdepodobné a je to tak správne, pretože ak to ten sam, samotný zákon o komisárovi pre deti a komisárovi pre osoby so zdravotným postihnutím, ako ste sami povedali, má, je, je neobsažný. On, on nie je rozsiahly tak, aby vysvetloval všetky záležitosti týkajúce sa týchto dvoch komisárov a v druhom rade tá voľba je tam naozaj politická tak, ako je a to tiež nám OSN dôrazne pripomenulo, aby sme to v tomto zákone zmenili, nestalo sa tak za 6 rokov, že tá voľba je takto postavená je politická, pretože návrh na komisára podáva poslanec Národnej rady výhradne, nemôže ho poslať nikto iný a komisára volí Národná rada Slovenskej republiky. A samozrejme komisár pre deti aj komisár pre osoby so zdravotným postihnutím sa zase zodpoveda Národnej rade svojou výročnou správou. Čiže je to ako keby naozaj veľmi politizovaná inštitúcia na to, že má byť ľudskoprávna, na to, že má byť nezávislá, je naozaj dosť základná vysla od toho, čo politici. Čiže ak by sa vám podarilo, alebo ak budete na tom vypočuť mať poslancom predstaviť nejakú svoju víziu, dá sa povedať, že jednou z vecí aj zmena možno toho štatútu ako takého a možno presnejšie vymedzenie kompetencií, nastavenie tých právomocí, možno aj rozšírenie kapacity, alebo druhá vec je naozaj, že ten úrad nie je nejaký extrémne veľký vzhľadom na to, akú agendu by mal zastávať. Áno, určite. A už som to aj urobila v čase toho prvého vypočutia, lebo presne toto je ten problém. Jednoducho ten úrad, aby bol nezávislý, mal by sa nie len tak deklarovať, ale mal by tak aj pôsobiť a mal by aj takým byť, že určite. A ono, personálne nastavenie toho úradu, momentálne podľa toho, čo si pamätám, je tam 17 zamestnancov a pracuje s rozpočtom do pol milióna eur ročne, tak tak uh to treba vyskúšať. S kvalitnými ľuďmi, s výkonnými ľuďmi treba vyskúšať, kde sú mantinely takéhoto obsadenia úradu a, a potom dávať návrhy. Čiže to by bolo asi nejaké strieľanie od boku, keďže priamo sa v tej organizácii nepohybujem, neviem, koľko človeko hodín, koľko úkonov a takýchto vecí si jeden prípad vyžaduje. Ja môžem hádať podľa svojich vlastných skúseností, ale teda väčšinou nemám k dispozícii právnika, sociálneho pracovníka, psychologa, čiže to sú veci, ktoré keby boli zastrešené pod jednou strechou komisára pre deti, určite by uľahčili prácu, určite by e, tento úrad zdokonalili a urobili by ho modernou ľudskoprávnou inštitúciou. To myslím teraz nie je. Čím si vysvetľujete, že najviac tých prípadov alebo veci, ktoré sa riešia, to ste spomínali aj my, je práve takých tých poručníckých alebo tých porozvodových situácií, nie sú iné problémy, alebo skôr teda sa to nerieši, alebo sa o niektorých tých problémoch, ktoré sa riešia v súvislosti práve aj s ochranou detí, nehovorí, alebo rieši sa to až keď naozaj sa už stane nejaká extrémna situácia. No, ono je to hlavne početnosťou, pretože ako dobre vieme, tak približne 47 manželstiev sa u nás rozvádza a samozrejme absolútna väčšina sa rozvádza, takže sa tí ľudia rozvedú v pohode a vedia sa dohodnúť a na ďalšom fungovaní na tom, kto sa bude starať o deti, ako si rozdelia bezpodielové vlastníctvo a tak ďalej. Čiže to sú tie prípady, ktoré, o ktorých sa nikto nedozvie, pretože ľudia sa rozišli slušne, dôstojne a prihliadali na najlepší záujem svojich vlastných detí. Ak sa toto nedie z jednej alebo z druhej strany toho rodiča, tak samozrejme prichádza k patovým situáciám, ku konfliktom, ktoré na to máme práve ten štátny systém, ktorý by to mal rozlusknúť, keď sa dvaja ľudia nevedia dohodnúť. No, lebo budeme im ťažko všetkým hovoriť, že dohodnite sa, no niekedy e, sú situácie, keď to naozaj nejde. Takže áno, e, na to máme presne štát, aby to, aby to rozriešil, aby to rozriešil s, naj, e, s prihľadaním na najlepší záujem dieťaťa. Dieťa. Niekedy sa aj to nedieje. Najmä súdne konania e, u nás e, týkajúce sa detí trvajú veľmi, veľmi dlho v takýchto komplikovaných situáciách. Prichádza nový fenomén, to sú únosy detí rodičovské. Mm -hmm. Čiže, e, prichádza, e, de, ďalšie nové fenomény, ktoré vyplývajú z medzinárodných manželstiev, keď manželstvo spadá po nejakú inú jurisdikciu iného štátu, dieťa je unesené do štátu jedného z rodičov a podobne. Čiže sú to potom komplikované prípady. Že vychádza to jednak z početnosti, jednak z toho, že ten, tá rozvodová alebo porozvodová agenda má množstvo nových nuancí, ktorých, tu, ktorých sme tu nemali predtým. No a v každom prípade ten systém na to nereaguje správne a dostatočne rýchlo, lebo my by sme mali vedieť a mali by sme v každej sekunde brať ohľad na to, že deťom plynie čas oveľa rýchlejší ako dospelým. Pre nás môže byť rok alebo dva roky alebo 5 rokov krátka epizóda v našom živote, ale pre dieťa to je celý jeho život koľkokrát. Čiže my nemôžeme experimentovať s tým, že budeme hľadať, kým si veci sadnú. Jednoducho musíme riešiť právo a spravodlivosť pre dieťa oveľa rýchlejšie a oveľa prúžnejšie. Takže z toho toto vyplýva. Ale teda... Nie sú to jediné problémy a nie sú to niekedy ani tie najvážnejšie. Naozaj je to poškodzovanie práv detí zo strany jednak systému, ktorý nerozhodol rýchlo a zo strany jedného, väčšinou jedného z rodičov, ktorý si neuvedomuje, ako mu ubližuje. Ale tých problémov detí na Slovensku je oveľa viac a tá paleta je oveľa pestrejšia práve tým, že my nie sme moc citliví na tie práva mm -hmm. detí. Že napríklad na najťažšiu situáciu detí na Slovensku vnívam deti vo sociálne vylúčených komunitách. Ako keď si predstavíte život takého dieťaťa, ako je, je mu veľmi ťažké zažívať prirodzenú detskú radosť, uplatňovať si svoje práva dieťaťa, tak ako ich deklaruje dohovor o právach dieťaťa, tak vidíte, aký je to nonsens z jeho pohľadu. Že to je jednoducho neuskutočniteľná misia a veľmi málo sa pre tieto deti na Slovensku robí. Čiže to je tá možno šanca alebo možnosť otvoriť ako keby ďalšie spektrum veci, ktoré treba riešiť v rámci toho úradu. do no, Tento problém napríklad bol absolútne e, neriešený. neriešený. A je to podľa mňa najťažší balvan Slovenska, čo sa týka práv detí, pretože naozaj aj tie výročné správy Organizácie Spojených národov, výboru pre práva detí nás upozorňujú na to, že my sme zabudli, že tu máme deti, ktoré žijú ako v strede do afrických slámoch a my s tým jednoducho nič nerobíme. My o pár kilometrov ďalej existuje vyspelá civilizácia, ktorá si absolútne nevšíma, že, že za hranicou toho mesta alebo obce sa trapia deti. Sú to také dlhodobé problémy, ktoré pred sebou tlačíme neúspešne. Povedzme si úprimne, napriek tomu, že či sú to milióny z eurofondov, rôznych projektov vnútroštátnych sa investovali. Je vôbec šanca v rámci tých kompetencií, ktoré napríklad má aj úrad komisára pre deti, v tomto niečo zásadne zmeniť alebo nejakým spôsobom posunúť tento problém? No, uh on má zákonom vytýčené, čo môže a čo musí. Takže musí riešiť problémy detí vyplývajúce z podnetov. Mal by robiť monitoring takýchto jednotlivých tém a skupín tém, ktoré zasahujú práva detí. No a samozrejme mal by pracovať na osvete a citlivovaní spoločnosti smerom k právam detí. A ja si myslím, že toto práve spada po túto kategóriu, že rozprávať so spoločnosťou, dôrazne upozorňovať na to, že niekde sú práva detí porušované, či už sú to naozaj v tých sociálne vylúčených komunitách, či už sú to deti v zariadeniach, či už sú to deti s postihnutím, či už sú to deti naozaj v tých porozvodových krízových situáciách alebo v hociakých krízových situáciách vyplývajúcich z ich biologickej alebo náhradnej rodiny alebo z vystaveniu nejakých naozaj trestnej činnosti, či už obchodovanie s ľuďmi, detská prostitúcia a tak ďalej. Takže sú okruhy tém, na ktoré ako keby sme neprihliadali alebo ako keby sme si zakrývali pred nimi oči a myslím, že komisár pre deti by mal aj túto oponu otvárať pravidelne a ľudí upozorňovať, že sú tu deti, ktoré majú ťažký život a je to nezlučiteľné s tým, že... Sme jedným z prístupových štátov dohovoru o právach dieťaťa, kde sme sa zaviazali, že budeme robiť všetko preto, aby de deti a ich práva u nás boli dodržiavané. Sú na toto nastavené aj úrady? Povedzme si, že máme tu rôzne úrady, pod ktoré spadajú i marginalizované skupiny alebo deti z týchto spoloč spoločenstiev alebo skupín. Je tá spolupráca podľa vás, alebo funguje to teda? Máme tu Medzinárodnoprávne právne centrum pre ochranu detí, máme tu ústredie práce, máme tu sociálnych mm. pracovníkov mm. v teréne. A práve tam aj mnohí ľudia hovoria, že to proste často nefunguje, alebo aj tí ľudia sú teda poddimenzovaní a jednoducho sú zabehnutí niekedy v tých svojich koľajach, že akékoľvek vybočenie tak možno nevždy úplne citlivo vnímame, až kým sa niečo nestane. Čiže existuje tam to prepojenie možno medzi týmito inštitúciami, mm -hmm. aby naozaj sa niečo robilo, keď treba. Áno, máte veľkú pravdu. Ono, Hlavne to, čo ste povedali, že uh, keď sa udeje nejaká tragédia, až to o spoločnosti akoby otvára oči, že je tu problém a je tu problém väčšinou systémový, lebo nejaký vypuklý prípad sa už stane vrcholom ľadovca pre veľký problém. A ten veľký problém je naozaj to, že tie úrady nekomunikujú, že nekomunikujú medzi sebou, že nespolupracujú, že si neodozdávajú informácie a veľa problémov, či už z takej alebo onakej sorty, naozaj spočíva v tom, že je tu absolútna nespolupráca medzi jednotlivými. Každá jedna bublina táto, tejto štátnej alebo aj neštátnej inštitúcie je uzavretá a neprepúšťa ani von ani dnu a tým pádom sa problémy jednoducho neriešia. Riešia, pr problémy sa dajú riešiť len vtedy, keď sa všetci spoja za riešením toho problému, lebo izolovanie sa naozaj dá len veľmi málo. To, keď sa naozaj spoja ministerstva, či už práce so spravodlivosťou, s ústredím práce, keď sa spoja s mimovládnymi organizáciami, ktoré nesú aj tie podnety a, a vedia uh, medzi sebou spolupracovať. Keď sa spoja s, uh, treba s orgánmi činnými trestnom konaní, keď sa spoja s súdnictvom, ktoré tiež uh, musí brať uh, ohľad na to, že v tom súkolí sa im uh, ocitajú deti, tak vtedy sa dá problém riešiť. Vtedy sa naozaj dá problém riešiť, ale momentálne vidíme ten izolacionizmus tých jednotlivých, jednotlivých zložiek štátu. A toto by ma, naozaj nemalo byť. Uh, ja ja si predstavujem skutku, že by mohol byť komisár pre deti takýmto pojítkom, ktorý by sieťoval jednak mm -hmm. odborníkov z tej danej oblasti, ale aj inštitúcie, ktoré by ich mali za zastrešovať. Čiže viem si, toto naozaj veľmi dobre predstaviť. Je na to vôľa? Máte pocit, lebo akokoľvek si povieme, že by mal byť ten komisár apolitický, ak chce niečo presadiť, či už v Národnej rade, na vláde, tak jednoducho bez toho nejaké podpory to nepôjde. No, Áno, neviem, či je na to vôľa. Ja som sa stretala skoro s nevôľou, len ono je to také paradoxné, že tieto ľudskoprávne inštitúcie sú vždy v nevôli politikov, lebo sú podľa mňa chybne vnímané. Keď si predstavíte rokovanie Trebars o výročnej správe ombudsmanky mm -hmm. pri pani Dubovcovej, to bolo veľmi, veľmi vypuklé, ale nakoniec aj pri, pri pani odcházie, odchádzajúcej pani Patakijovej, že tie správy o ľudských právach takmer nikoho nezaujímali a že neprechádzali. A to hlasovanie o tej správe nie je, že ja poslanec súhlasím s tou správou a všetkým, čo je tam napísané. Ten poslanec má tým hlasovacím tlačítkom len povedať, že áno, počul som. On ju len to berie na vedomie. na vedomie. Áno. Ale ani toľko neboli schopní. Čiže bohužiaľ, mne sa zdá, že tie ľudské práva, keď ich, keď ich politikov upozorňujete na to, že niekde sú porušované, tak oni to berú ako osobnú nejakú úražku. A ste nepriateľ. Vznikol áno, áno. Taký, taká animozita medzi tým úradom Aj presne. Evidentné pri ombudsmanke. Áno. Čiže áno. Uh, práve preto sa pýtam, mm -hmm. že keď vás oslovili, prišla takáto ponuka, či ste nezvažovali mm -hmm. aj tento aspekt, že naozaj potom je to občas možno taký boj s veternými mlynmi. Áno, je, ale nie je márny. Toto je to. Lebo on je to vždy boj s veternými mlynmi. Pri presadzovaní práv, či už detí, alebo, alebo ľudských práv, všeobecne, je to vždy boj. Pretože väčšinou na tej druhej strane stojí ten systém, tá štátna moc. Lebo keď poruší jeden jedinec ako fyzická osoba niečie práva ako inej fyzickej osoby, je to trestný čin. Lebo jednoducho je to, nie je to systémové, ako keby pošlapanie jeho práv a vyšetruje sa to orgán činnými v trestnom konaní a ten jeden zodpovedný je označený a je zodpovedný za to. Ale keď systém porušuje práva dieťaťa, treba na to poukázať. Ja si myslím, že tí politici to jedného dňa pochopia, že to nie je nepriateľstvo, že to je dobroprajné upozornenie na to, že ak chceme byť vyspelou krajinou uprostred Európy, máme mať v úcte ľudské práva. A jednoducho každé upozornenie na nejaký prečin proti mm -hmm. právam dieťaťa alebo proti ľudským právam, neznamená nepriateľstvo, ale z tej druhej strany by si zaslúžil ďakujem za upozornenie. Ideme, Ideme to, to napraviť samozrejme. Toto tu chýba takáto koncovka áno, často áno. práve. Ako vnímate vy svoje šance? Čaká vás vypočutie pred poslancami všetkých štyroch kandidátov. Vy máte svoju politickú minulosť, od opozície zrejme neočakávate veľkú podporu. Pripomíname si, že ste to boli vy, ktorá otvorila kauzu Čistý deň v roku 2016, keď mi dobre pamäť slúži. Čiže nerátam, že poslanci za smer, či hlas a prípadne ďalší nezaradení by vás podporili. Čiže nakoľko reálne to vidíte? Viete, čo ja už sa v týchto politických záležitostiach nepohybujem a viac menej to bude aj pre mňa prekvapenie nejakým spôsobom e, nelobujem za seba. E, ak, to, ak sa to má stať, ak po, poslanci uznajú, že budem naozaj dobrým a nezávislým komisárom, respektíve komisárkou pre deti, e, budem ráda, keď mi tú podporu vyjadria. A, ale ale ako beriem to tak, ako to príde, hej? lebo samozrejme, tak ako hovoríte, opozícia od, od nej momentálne a asi ani v minulosti sa nedalo očakávať, že by nejakým hutným spôsobom podporovala práva e, detí a, a vôbec ľudské práva, takže tam som skeptická rovnako ako vy, ale čo sa týka koalície, budem dúfať, ak sa, ak sa to nestane, pre mňa, pre mňa to neznamená e, žiadny koniec sveta, jednoducho mm -hmm. robím túto prácu a budem ju robiť naďalej a budem ju robiť rovnako rada. Takže len jednoducho je to pre mňa len zmena k tomu, že vidím v tomto pozitívum, že naozaj máte aparát na to, aby ste robili v prospech detí. Že máte na to právnikov, máte tam psychológov, sociálnych pracovníkov a sú vám tie dvere otvárané. Pretože momentálne je, mám problém s tým, že niektoré úrady nekomunikujú pri tých problém, keď mm -hmm. sa riešia a problémy s deťmi, niekde vás odbíjajú, niekde nechcú vôbec pristúpiť nejakému riešeniu. A z tej pozície komisára je to predsa len iné. Máte nejaké oprávnenia vyplývajúce vám zo zákona, môžete nahliadať do spisov, môžete komunikovať s rôznymi inštitúciami, ktoré sa spájajú počúvajú na Počúvajú vás inak, hlavne. Áno, áno. Teda... A počúvajú vás. A počúvajú vás. Či už u urobia, alebo neurobia, ale dá sa na tie dvere klopať bez toho, aby vás posielali od každých preč. Takže ja v tomto vidím tú ohromnú výhodu toho komisára pre deti, že môže byť efektívny, veľmi efektívny pri riešení pošliapávania práv detí. Boľba bude Schodza začína 26. Niekde ešte presne nevie, kedy tá voľba bude, čiže mhm. sami sme zvedaví. Veľa sa diskutovalo ešte pri pani Tomanovej, keď nastúpila aj nová vláda o zmene teda aj toho štátu, to, alebo zákona práve napríklad pre možnosť odvolania. Tam to bolo také komplikovanejšie, že bola v podstate ako keby neodvolateľná. Mhm. Vám by prekážalo, aby koalícia súčasná toto zmenila s výhľadom, že tá funkcia má 6-ročné funkčné obdobie, mhm. čiže je automatické, že zrejme, ak by ste boli náhodou zvolená, príde nejaká druhá vláda ktorá vás nemusí napríklad akceptovať alebo sa jej nemusíte páčiť. Čiže mal by sa zmeniť napríklad táto možnosť odvolávania komisára, aby prípadne to bolo jednoduchšie. No, je to možné, že by sa to malo, ale to si zaslúži naozaj, že poctivú diskusiu, mm. pretože ono to nie až taká jednoduchá otázka, ako sa na prvý pohľad zdá. Pozrime si napríklad, v jakom, v jakom nepriateľstve bola vládna koalícia voči už pani ombudsmanke Dubovcovej, mm. že to bola vyslovená vojna, ona veľmi trvala na tom, aby sa rešpektovali ľudské práva a jej bolo veľmi dôrazne vysvetlované, že sa tu rešpektovať ľudské práva nebudú. A to to sú to sú veľmi nepríjemné situácie a Teraz v prípade, že tí poslanci a predstavitelia vlády by mali v rukách taký nástroj, ktorým by ombudsmanku vedeli odstrániť. Bolo by to správne pre tú inštitúciu, bolo by to dobre korunovalo by to tu jej nezávislosť O tých, Neviem, že, či by sme naozaj potom neprejavili to, že tá inštitúcia je veľ, už veľmi závislá na tých mm -hmm. poslancoch a na tej vláde a na tých kritikoch svojich. Lebo potom by možno sa stalo to, že by sa im priveľmi chcel ten človek zapáčiť. Nehovorím teraz o seba, ale všeobecne. všeobecne chcel by sa im zapáčiť, chcel by im vychádzať v ústrety tak, aby o ten svoj post neprišiel. Hej. Môže sa toto stať. Že podľa mňa si to zaslúži poctivú diskusiu a myslím, že celý tento zákon o komisárovi pre deti si zaslúži poctivú diskusiu, lebo nemyslím si, že je dostatočne vyprecizovaný. Že má veľké, veľké bubliny toho, kde sa môže ten komisár hýbať a, a to je niekedy na osoch, ak je to ak je tam človek, ktorý vie, čo robia, za akým účelom a že to robí pre tie práva mm -hmm. detí. Ale v prípade, že je tam človek, ktorý si to vyloží po svojom, tak tým môže aj veľmi škodiť. Čiže ten priestor je široký obidvoma smermi. Áno, dá sa áno, áno, myslím si, že naozaj tam by, bolo, by to malo podliehať veľmi dôslednej diskusii. Zdá sa, uh, takto aj na prvé prečítanie, keď uh, si ten zákon prečítate, je veľmi stručný za, a um, aj, aj tak tak pocitovo šitý nejakou horúcou ihlou. Alebo, alebo tak ono to bolo podobné. vtedy, keď si dobre spomínam, aj ten úrad zriadený tak v celku rýchlo. Áno, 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 áno. Ale teda hovorím, nerozprávala som sa s ľuďmi, ktorí priamo koncipovali ten návrh zákona, čo im bolo vzorom, ako to išlo, ale určite by si to zaslúžilo poctivú diskusiu všetkých tých ľudskoprávnych elementov v štáte. Nemáme naozaj len, že ombudsmana a komisára máme rôzne úrady, výbory pre práva a podobné veci, ktoré tu tieto inštitúcie majú bdieť nad tými právami ľudí na Slovensku. a s Takéto diskusie by mohol zísť slušný zákon, ktorý by mapoval aj to, čo doteraz nezmapoval. Hej? Lebo naozaj sa dá aj veľmi poškodiť tým, že sa pustíte na zelenej lúke uh -huh. robiť niečo. No, vymýšľať koleso, ktoré už nevie. áno, presne tak. Chcem sa opýtať uh, jednu z posledných vecí. Pri tom vypočutí sa tomu zrejme nevyhnete. Ja som spomenula, že vy ste v 2016 otvorili blogom Kauzu čistého dňa. Nakoľko vám podľa vás môže toto uškodiť práve pri podpore, aj vzhľadom na to, že stále sa tam ešte ťahajú tie súdne uh -huh. konania v tejto veci, ktoré vám aj určite komplikujú svojím spôsobom život. Tuším ich ešte 5, keď si dobre spomínam. Spomínam teda. Čiže a nakoľko vnímate, že toto môže byť takým akýmsi kameňom, mm. ktorý vás môže zabrzdiť prípadnému zvoleniu? No ak by to mal byť toto, nejaký kameň úrazu, ktorý ma zabrzdi, tak ja, ja by som bola prekvapená, neprekvapená. Ja by som bola smutná z toho, že naozaj nevnímame tie práva dieťaťa tak v celosti, ak by sme mali. Pretože... Uh, to je jedno, či by to bolo dnes, alebo to bolo v roku 2016, konalo by som presne takto isto, pretože práva tých detí boli porušované. Máme dva odsudzujúce rozsudky pre sexuálne zneužívanie maloletých dievčat, sú dvaja pachatelia právoplatne odsudení do tej chvíle bol, bolo jednoducho všetko v poriadku. Nikomu neprekážalo, že tam sa hlásia dievčatá malolete, ktoré boli sexuálne zneužité v zariadení, kam ich poslal štát. To je také brutálne porušenie práv detí, že ak by toto malo byť problémom, že ja sa budem hlásiť vždy, keď, keď, aj keď to bude príjemné, aj keď to bude nepríjemné na obranu detí, tak potom, potom naozaj to, že hlboké nepochopenie tohoto úradu a toho, čo ten človek v tom má robiť, pretože ono to nie je nikdy ľahké, nie je to nikdy príjemné a, a väčšinou si ten človek nesie konzekvencie. Bohužiaľ, sme tu, žijeme v takom štáte, kde to nie je samozrejmosťou, že sa človek díva na porušovanie niekoho práv a zdvihne za ňo hlas. Nie je to tu normálne. A keď to tu začne byť normálne, tak potom budeme hovoriť, že tu nastal posun. Lebo ten strach z toho, že nejakú konzekvenciu alebo nejaké nepohodlie budete musieť zniesť, tu väčšinu ľudí brzdí v tom, aby čokoľvek urobilo. A tak toto nemá byť, lebo to je jednak nedôvera k tým štátnym inštitúciám, že si ho obránia a jednak nedôvera k tomu systému, že bude fungovať správne. Ako som hovorila, systém väčšinou kontroluje sám seba, málo kde sa dá dovolať jednoducho toho práva, že nejak nezávislá inštitúcia uh, buchne kladivkom a povie, že áno, a teraz sa bude uh, konať v zmysle uh, práva, v zmysle zákona, čiže je to tu veľmi komplikované, tá spoločnosť nie je dobre nastavená aj to nedôverou voči systému, nedôverou voči politikom, nedôverov voči uh, vôbec jeden druhému. Hmm. Uh, tak uh, ak toto je problém, tak si myslím, že to je hlboké nepochopenie toho, čo by ten komisár mal robiť, lebo toto. Necháme sa prekvapiť, kam sme sa posunuli od toho roku 2016 aj mm -hmm. v tom nastavení poslancov, ktorí vás budú vypočúvať. Vypočutie vás čaká tento týždeň, voľba možno ten budúci alebo ten nasledujúci. Budeme to sledovať, necháme uh -huh. sa prekvapiť, kto zo štyroch kandidátov, a teda troch kandidátok a jedného muža tam budete mať, uh -huh. získať dostatočnú podporu. Pani Blahová, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na náš čas. Ja ďakujem dobré. vám veľmi pekne, ďakujem za pozvanie a krásny deň želám. A vám, ktorí ste počúvali a pozerali 24 podcast, prajem všetko dobré a verím, že si nás vypočujete a pozriete aj na budúce. Pekný deň.